Dobrý deň, prajem. Vítam vás v sekcii videonávody a ďakujem, že ste sa registrovali a chcete sa niečo dozvedieť nového o tvorbe web stránok. Budeme robiť v programe Blue Voda od spoločnosti Voda Host. Jednoducho si ho stiahnete a nainštalujete tak, že dostanete sa na stránky www.bluevoda.com, zadáte svoje prvé meno, zadáte svoju e-mailovú adresu a oni vám pošlú link na to, aby ste si ho mohli stiahnuť. Ako vidíte, dosť ľudí s ním už pracuje, je veľmi obľúbený a nepotrebujete pri ňom žiadne predchádzajúce skúsenosti. Má veľa už preddizajnovaných templateov, čiže šablón, s ktorými môžete pracovať. Jedným klikom sa dostanete na internet, môžete vytvárať neobmedzené množstvo web stránok a keď sa v ňom naučíte robiť, ako aj tu spomínajú, do 30 minút, tak uvidíte, že môžete vytvárať čokoľvek, logá, šablóny, pozadia, čokoľvek. Keď máte chvíľočku čas a pozeráte si dole skúsenosti užívateľov a koľko im tam vlastne ľudia popridávali a čo tam vlastne o nich porozprávali, tak môžete sa o niečo viac dozvedieť, ako to funguje a ako sú s tým programom spokojní. Vytvoril som tieto videonávody ako 5 sérií po 5 videách. Každý deň dostanete 5 videí a na konci každej série môžete vlastne pridať svoje postrehy, čo sa vám tam páčilo, čo sa vám tam nepáčilo, čo by ste chceli možno jednoznačnejšie nahrať. Je to robené pre vás, takže kľudne si povedzte, čo vy budete potrebovať. Takže kľudne pozrite si druhý videonávod a každý deň vám príde nová séria 5 videonávodov. Teším sa na vás, majte sa pekne.